Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dneska by som vám chcel predstaviť svoju novú motorku a je to čo iné ako Java Mustang 23. Áno, je to Java Pioneer, ale proste je to o niečo krajšie. Takže je to vlastne Java Mustang, je to obsahovo 50 cm kubických, je to dvojtaktný benzín, objem nádrže je 7,5 litra, rezerva má len 0,75 litra. Vlastne táto motorka vezie dokopy, aby som sa presne nemýlil, že presne poviem, áno, trocha fúka, pardon. Nosnosť má 160 kg, suchá hmotnosť tejto motorky je 65 kg bez paliva. Ja som si dal od jedného pána spraviť toto zaujímavé svetlo. To musíte si chvíľu počkať, ja sa postavím takto proti vetru. Vlastne je to svetlo z Angela a s trocha vylepšenou jak to povedať, počkáme si chvíľu, môžete si nastavať farby a tak ďalej. Potom máme tu ešte aj LED-kové svetlo, ktoré som skúšal a je to fakt parádne. Raz vám sem pripnem video, potom máme tu somarinky a také. Táto motorka má maximálnu rýchlosť okolo 65-70 km/h, aj keď na tom vyťahol som už 80. A vlastne je to nakopávačka, je to trojrýchlosť manuál, takže má to spojku. Tu sa nám nachádza kastlík, v ktorom máme na rade. Vlastne zadné svetlo, ešte stupačky, keďže toto je dvojmiestný. A ešte čo také úžasnič. Môžeme si ho naštartovať a vypočuť si zvuk. Vlastne dáte rezervu a kopnete. Je to trocha hlučný stroj, ale dá sa to vydržať. Teraz vypnem mikrofón a vypočujete si moje zvuk samotný. Čiže vlastne tu máme zvuk samotný, Javy, tak. Čiže ja sa s vami teraz práve učím a ja odchádzam, takže máme si to takto. Lenže jednu vec vám poviem úplne. To je pionierácka záľuba, zaradíte jednotku, rozbehnete sa a dovidenia. Alebo ani nie.